Tak ahojte, volám sa Michal Sersen a volajú ma väčšinou Serso, ale sem tam mi povedia aj Medveď. Ono je to asi už dlhšiu dobu, myslím si, že to má aj súvisť s mojím štýlom korčulovania, takže asi z toho titulu. Rodičia ma dali len tak do prípravky, ma prihlásili, aby som korčuloval alebo niečo robil len tak a chytilo ma to. Venovali sa mi rodičia, hlavne otec, stále so mnou chodil na zimný štadión a tak som bol do 10 rokov hráčom Gelnice. Od 10 som už prestúpil do Spišskej, ale s tým, že som mal aj striedavé štarty v Gelnici, čiže do nejakých 15 rokov som bol ešte v Gelnici, ale už viac menej od nejakých tých 12 to bola hlavne Spišská a potom som išiel sem do Bratislavy. No ja vždy hovorím, že ja som rodený slovanista, pretože Gelnica je tiež Slovan. Ja som si to užíval, lebo hovorím, bol som pre z domu bez rodičov, 15-ročný chlapec v puberte, si myslím, že nemôže mať nič lepšie. Ale ja som vedel, že prečo som sem išiel. Pre mňa bol vždycky hokej prvorady. A samozrejme bola tam aj tá škola, hoci musím priznať, že v tých časoch mi to veľmi nešlo. Ale vybral som si tú cestu ísť za tým svojím snom, hrať profesionálny hokej a všetko som tomu podriadil, si myslím. Už vlastne ja som v 17 odišiel do Kanady. Vlastne po 2 rokoch strávených tu v Slovane som odišiel na 3 roky do juniorky. Tam to skôr bolo, tam ma draftovali do Rimúsky a tam to bola skôr taká väčšia otázka, či ísť tam alebo neísť, lebo to už som musel odísť aj zo školy. A už to zase bola o niečo väčšia vzdialenosť z domu. Ale rodičia v tomto nechali výber na mňa. Ja som sa viac menej nemal ani s kým radiť, že či ísť, neísť alebo čo robiť, tak proste som to riskol, skúsil som to. A zažil som tam krásne 3 roky. Prerušil som vtedy školu, ale sám sebe som vtedy si povedal, že keď to nevidie v zámori, tak proste prvé, čo bude, sa vrátim do školy a dokončím si to. Ja som už bol asi o 2 týždne skôr v Rimúsky ako on, pretože on bol vtedy mal ešte len 15 rokov, už bol s 18 tu v Piešťanoch na svetovom pohári a všetci o ňom hovorili, že je to druhý grécky a ja neviem, prirovnávali ho k takým menám a ja hovorím, že to nie je možné, že tu v 15 rokoch idete hovoriť o nejakom mladom chalanovi, že už je nejaká legenda. Ale stačilo mi fakt krátko, aby som pochopil, že ten chlapec má na to stať sa proste tou legendou, lebo prišiel a ako suverénne najmladší hráč v lige tam dominoval, tú ligu vyhral neviem koľko bodov a ten ďalší rok to len potvrdil, lámal tam nejaké rekordy, bol dosť prísny na seba, životosprávu držal veľmi poctivo a viac menej sa venoval na 100% alebo aj viac, 110% určite hokeju a štúdiu. Ale samozrejme, keď sme išli niekde spolu von, tak išiel s nami, ale ako nič také sa nedialo. Boli sme prví po základnej časti, tak nám tam vyšlo 3 týždne voľna. Niektorí chalani išli domov, tak on nás k sebe zavolal. Ja som tam bol vtedy aj s jedným Čechom, so Zbinkom Hrdelom. On nás pozval k sebe domov na týždeň, takže boli sme u ňoho doma. A bolo to fajn. Darilo sa mi a vlastne tá Quebecká liga je aj špecifická z tých 3 líg kanadských, že tam padá najviac gólov, že odtiaľ sú práve strelci alebo brankári dobrí. Málo kedy, že sú tam nejakí dobrí defenzívni obrancovia. Ale hovorím, my sme mali dobré mužstvo, sedelo nám to a mali sme dobré presilovky, veľa bodov. A gólov som práve nazbieral v tých presilovkách. Ja musím povedať, že čakal som, že akože správny Rus, že teda to s ním bude veľmi ťažké, čo sa týchto vecí týka, ale prekvapil ma a zase nebudem hovoriť, že bol úplný anielik, to nie, ale myslel som, že to bude horšie. Sme hrali celý rok spolu, zažili sme krásne časy, bývali sme chvíľu aj spolu v jednej rodine,
takže vždy sa tak pobavíme, ale nejak na tých zápasoch nie je veľmi času, že by sme si nejak sadli alebo čo, ale tak vždycky, keď sa stretneme pred zápasom alebo po zápase, pár slov. Ono to bolo tak, že ja som vlastne bol draftovaný tým Pittsburghom. Oni počas toho môjho pôsobenia v New Yorke potom vymenili celú organizáciu generálneho manažéra, vrátane scoutov a tieto veci a vlastne keď prišlo na to, že som mal podpísať tú zmluvu, tak pozvali ma do kempu a už vtedy som cítil, že proste som tam nejak nechcený. Manažer sa aj vyjadril, že on by nedraftoval tých hráčov, ktorých draftovala stará organizácia, ani voľných free agents hráčov by nepodpísal. Najväčší problém že bol, že vlastne aj keď som videl, že na to mám hrať, dajme tomu na tej farme, že patril som tam k tým obrancom, ktorí by sa v pohode presadili, ale napriek tomu ma poslali do East Coastu, tak to som povedal aj agentovi, že vlastne s tým nesúhlasím a nepáči sa mi to. Tak vtedy som sa rozhodol, že odídem naspäť sem. Vrátil som sa do školy, hneď som sa začal informovať čo a ako. A asi po 3 alebo 4 rokoch, teraz už neviem presne ako dlho mi to trvalo, ale úspešne som zmaturoval, za čo som veľmi rád, aj rodičia sú určite radi. To boli fantastické časy, my sme mali výborné mužstvo, a boli sme tu dobrá partia a všetko klapalo tak, jak má. No, ja na to mám len krásne spomienky. Po rusky som nevedel, chalani už predsa, Tomáš Slovák tam hral rok predtým, Miro vedel čosi po rusky a pomohli mi veľmi na začiatku. Škoda, že sme to nedotiahli všetci spolu do konca, ale aj tak tie podmienky v tom Jekaterinburgu v tom čase neboli úplne ideálne a klub nemal nejak peniaze. A poriadne to tam celé nefungovalo vlastne, od vedenia cez kustódov, všetko vlastne bolo také zvláštne. Prišla potom ponuka zo Sparty. Ja som bol rád, lebo som vedel, že Sparta je veľký klub, známe meno. Bol tam dobrý tréner, mali sme tam výbornú sezónu, takže za ten rok som bol naozaj tiež rád, len škoda, mrzí ma, že sme to nedotiahli v play-off ďalej. Nám to tam maximálne vyhovovalo, veď Praha je veľmi pekné mesto, asi každý vie, takže to sa nemôžeme sťažovať. Manželka stále hovorí, že veľmi rada by sa tam vrátila. Ja tiež, no tak uvidíme. Ja som chcel, priznám sa, ísť po tých majstrovstvách vo Fínsku, keď sme získali medailu do Ruska. Chcel som sa tam nejakému týmu upísať, ale to nevyšlo, ale nakoniec som bol rád, že som ostal v Prahe. Sice iné mužstvo, ale prostredie to isté, známe, čiže som si nemusel na nič zvykať. Rodina takisto, takže z toho pohľadu to bolo dobre. Len bohužiaľ, nevyšlo to a nevydržal som tam celú sezónu. Oni ma potom vymenili do Jekaterinburgu, ale tam som sa dohodol aj s manažérom a tak, že vlastne som chcel ísť sem do Slovana. Veľmi ma to mrzelo, pretože hralo sa mi naozaj dobre, fyzicky som sa cítil veľmi dobre minulú sezónu. Po psychickej stránke takisto bolo to všetko super.
Mal som vlastne poslednú reprezentačnú akciu nemecký pohár a tam si myslím, že tiež som hral dobre, proste naozaj som sa cítil výborne a potom prišlo to zranenie, vlastne nevedel som úplne od začiatku, že čo a ako dlho bude trvať liečba. No a ešte o to viac ma to potešilo potom, že aj keď som bol zranený, tak tréner Vujtek ma napriek tomu nominoval na olympiádu. No ale potom som mu vlastne musel oznámiť koncom januára, že definitívne nemôžem nastúpiť na žiaden zápas, tak bol som z toho naozaj veľmi sklamaný, lebo človek nikdy nevie, olympiáda môže byť iba raz za život. Pre niektorých šťastnejších je to viackrát, ale pre niektorých naozaj sa to nemusí nikdy podariť. Ale tak ja pevne verím, že to ešte vyjde. Ja sa tu cítim už ako doma. Máme tu byť s manželkou, my vlastne tu bývame. Toto je náš domov a ja som veľmi rád, že vlastne môžem hrať KHL doma a Slovan je naozaj špičkový klub na úrovni, keď to môžem aj porovnať. Keď som bol v tom Rusku, tak naozaj je to jeden z top klubov, čo sa týka zázemia a takisto fanúšikovia, to isté, jeden z top klubov a ja som len rád, že tu proste môžem byť. No, uvidíme, či bude, či nebude, ale hokej ho strašne baví doma stále. Hovorím, chalanom sa smejeme v šatni, že keď idem z tréningu domov, že večer ma čaká ešte ďalší tréning, pretože s malým hráme vždycky hokej v izbe. Teraz sa ešte len učí korčulovať, majú v škôlke taký dvojtýždňový kemp, alebo ako by som to nazval, vždycky hodinku majú do obeda. Hlad, takže zatiaľ to ide pomaličky, ale nebudem vôbec na ňo tlačiť. Keď ho to bude baviť, tak budem rád, budem s ním chodiť, budem sa mu venovať, pokiaľ to bude možné. Takisto aj manželka, uvidíme. Mám ju doma medzi ostatnými vecami, čo som v živote získal a určite je to doposiaľ najväčší úspech, ale ja som sa takisto tešil aj z titulov so Slovanom, keď sme vyhrali a takisto aj keď som vyhral Memorial Cup v juniorke, to vždycky v tom danom čase sú to krásne momenty, čiže ja by som to všetko dával na tú istú úroveň, pretože každý jeden úspech je veľmi ťažké získať a o to viac to teší, keď sa to človeku podarí. Veľmi rád by som si zopakoval nejaký podobný úspech, ako sme mali na majstrovstvách v Helsinkách. To bolo niečo neopísateľné, fakt. A takisto by som to chcel zažiť aj na klubovej úrovni. Ideálne by bolo tu v Slovane. A tak uvidíme. Ja pevne verím, že sa mi to ešte niekedy podarí získať nejaký ten titul. Slovan, ktorý hrá svoju